Norsku. Počasie máme krásne. Možno ešte dáme večernú lyžovačku, ale predtým, keďže sme v Norsku a tu každý jazdí na Tesle, tak sa ideme povoziť na Tesle Model 3. Model 3. Takýto krásavec. Alebo krásavica? Je krásavec, to je Terminátor. Aspoň ho tak mám pomenovaný. Áno. Trošku je to špinavé. Je, no. Jak sa to otvára? Daj musím ísť bližšie. No a ide. No žiadne vyklapanie, hej, nič Žiadne vyklapanie. sa nekoná, ale bezramové okná. Takýto interiér. Tablet. Áno. Neviem, či sa budeme voziť alebo hrať na počítači. Koža zo sobiej cicinky. Určite. Aj zadné dvere bez rámov. Troška bordel. Zavazadelník. Sice hlboký, ale no, asi by sme sa mi to nepopalili. To asi nie. Takže takto to vypadá ešte raz. Aha, pozrieme si motor. Je to 8 valec, turbo diesel. No, motor by sme ťažko hľadali. Takže tu je taký malý bazén, momentálne sú tam topánočky, ale dá sa tam sedieť, keď sa tam napustí voda, že? No, asi áno. Dobre, takže motor neuvidíme. Poďme na to. Brzda. Takže dáme brzdu. A daj si R-ko. Aha, takže radenie na volante. Zadná kamera je špinavá, ale máme dve bočné ešte. Aha, zabudli sme ho umyť. Radšej si pozriem do späťakov. Aha. Takže normálne pridám a to ide. Žiadne štartovanie, nič. Nie. Máme dve kamery. Brzda. A teraz dáme Dčko, hej? Áno. Jako viem, kedy to je Dčko? Ešte, teraz. Kde to Ale signalizuje? teď aj brzdu. Brzda. Kde to A máme signalizuje? už máme. A kde to signalizuje? Tu. Toto? No. Dobre. Máme vlastne. Na kameru, jak autíčko nám tam ide. Chodcov ukazuje všetko. Aha, chodcov nám to ukazuje. Ale čo to pípa? Môžeme ísť? Môžeme, no. Zatlačilo to do No vody. však tam dáš na plnku potom. Zase tam znižíme to a vlastne má to zrýchlenie z 0 na 100 za 4. Za 4 sekundy? Aha. Dajte okuliare aspoň. Neviem, tu to asi nepomôžu, ale však pôjdeme tým smerom. Má to aj autonómnu jazdu napríklad toto? Pusti volant. Ó, takže takto ide samé auto. Ja nevidím, ono vidí. Dobre, ale tuto si daj brzdu. No, dobre. Teraz som Tak ho sa vypne. vypol. Áno, vždycky na brzde ho Aha. vypneš. A keď pustím, tak ono rekuperuje, hej, automaticky. Áno. To je, keby som brzdil. Áno. Dobre, to vymysleli spruhovia. Sender. Vidím, že to tu všetko sleduje. Čiary, ktoré sú tu není. No, keby išlo aj silnejšie auto k tebe, No. tak ti zabrzdí auto, alebo proste ti ho zníži rýchlosť. Dobre, poďme teda teraz do prava a pôjdeme hneď doľava. Doprava. Blikáme. A doľava. Tu máme hneď takú 80-točku. Aj môže, stíhaš. To trocha mu pripal. Ty kokos. To hej. To si mal na podlahe? No. Celkom?
No najprv sa bál, ale potom som Dobre, stlačil. tak to musíme ešte volať čo vymysleť a to dáme to, že No, dáme tu na športa. dáme. Dáme to na šport. No. Teraz ti to pôjde, volant ti pôjde trošku ťažšie, ale pedál Dobre, pôjde... ja to mám rád. No. Dobre, takže je tu 80, hej? To hej. Dobre, no. 500 koní. Nic som nepovedal proti elektrickým autám. Je to paráda, no. Trošku nám slniečko svieti. Hej. Keď si chceš potom pretrieť one, tak tu je na ľavej strane máš kľúček a troška ho len podržíš. Tuto na Áno, tom? podržal. Mhm. Troška už, keď zatlačíš ešte viac, tak ti pôjde aj voda. Mhm. Dobre, takže 500 koní vravíš, hej? 500 koní, no. 500 koníkov, 4 kopitka, 4x4 je to ešte. no a plus sme tu traja koní ešte vnútri. Takže čo, otočíme sa, toto je sila nabitia toho auta No teraz? toto sa teda na kruhovom ohľadí A a môžeme to policajti sú tu nieni, tak od mu pridaj trošku. Dobre. A pri tej autonómnej jazde normálne rozpoznáva značky všetko, hej? No jasne, Vedelo. jasne. A to keby si zapol 50. navigáciu, tak by prišiel Áno, normálne. jasne. Niekedy to chytá tú značku tak všelijako, ale väčšinou ide podľa značok a tak. Sa mi ľúbi tá rekuperácia, že keď to púšťam, tak to vlastne... Je to dobré, To skoro ani brzdy nemusíš používať. Že? Ako? Tu skoro ani brzdy nemusíš používať. Nie, ale niekedy, keď šartujem auto, tak tu mám guličky, že proste treba ma upozorniť, že tí brzdy treba Aha, troška s nimi sa pohrať. že treba takto skúsiť, hej? No, skús áno. No, takže... A teraz máme 0, pripraviť sa, pozor, štart. Čo ti nejde? Aparát. Škoda, že sme v Norsku, nie v Nemecku. No, si tak. Takže... My sme to volali, že to... Je to paradička, no. A tak podľa tých odborníkov najlepší elektromobil je ten, čo dostane zadarmo, no. Oni keď testujú, majú zadarmo, furt na to pindajú, ale vozia sa na tom, lebo... A keby skončila tá autonómna jazda, že by si nevedel, tak on ma upozorní nejak, alebo... Môžeš ju teraz dať, ešte si No, neviem, dáme, čím. dáme si takto. Nie, musíš ešte pridať aj na 70. To ti ukáže oný. Dobre, No. ukáž. Dobre, pustím A teraz volant. pustím, hej? Teraz ti to bude robiť všetko podľa predpisov a tak. Ale bude sa tu vysvetľovať červený, modrý a ty musíš za 30 sekúnd trošku pohnúť volantom. Aha. Ale inak... Takže takto šoferujem, takto pôjdem na Slovensko tých 2400 km. Takto chodia auta, reálne ideme, hej. Reálne s Marekom ideme, hej. Všetko. No a teraz už svieti trošku modré Áno. a my spravíme trošku len tak ťukni do volantu a zase ideš Aha. tak. A? Ne? No a čo sa stalo? Moc som mu ťukol. Asi. Moc som mu ťukol, takže tu sa hneval ten počítač na mňa. A... A hlavne to nič nežere, hej? Len elektriku. Ako som vravel na tom sahu, je to luxus, no? Takže Model 3. Raz, keď budem veľký, tak si to kúpim. Troška mu pridaj asi. No ne? A troška som mu pridal, ale nechce troška silnejšie. Ja to dal max 70. 70 dám, no.
on si určuje, že koľko, nakoľko sa cíti safe, ale môžeme si pridať, ale tak regulácia robí to, že... Dobre, tak ešte raz sa odvezeme naspäť. A on by čo spomalil pred tým kruhákom, či ani On by cez kruhák vypne automaticky, Aha. lebo toto je len základná verzia a keby som chcel full verziu, tak sa ešte dopláca 7 000 eur. Toto je len základná. 7 000 eur? Takže my sa len zasmejeme tým cenám na pumpe. Dobre, dneska som stihol natankovať za 17. Áno? Áno. Je to brutálne. Je to brutálne. Takto autička to ukazuje. A teraz prenasleduje. Môžeš pustiť. Ja sa tu venujem sebe, hej. Musí to dobro zniesť. A sám máme auto pred sebou, takto si to tu krúti tým volantom. Takže toto som aj nečakal, že sa povozím v Tesle. Ahoj. Ahoj. Paráda. Kde to má všetky tie senzory? Všade. Čo som? Nič chytil. Držím ťa. Hnevá sa. Hnevalo sa to na mňa. Ale ten najlepšie na tom je, na tom aute, sledujte mojho spojovojazca. Tam je slnko, jasné. Ja ho hopne do tej sedačky. Normálne to zdvihne čuma ako 5 cm to auto, jak prídem. Dobre, ideme domov, hej? Ideme domov. No, dobre. Tak ďakujeme tu Daliborovi za tento skvelý zážitok. Za maličko, za maličko. No. A ináč tých Tesiel tu behá Je tu požehnanie. dosť. Toto akurát, že je nízke, hej, táto Toto je taký športiačik. no. Y sú už trošku väčšie, také poloezové. A S-ko je tiež taký športiak, ale väčší a dlhšie. A vážne mi tu nechýba tá prístrojovka, občas sa tam kúknem. Že? No. Pupček? Pupček? To je ako parkovačka? Tak. A on sa vypol do všetkých tých. Hej? Teraz vlastne áno, vyšiel, zaparkoval a hotovo. Takže takto. Toto zrejme počúvame. Tak. Je menu. Tu máme, ja neviem, svetla automatické, Jasné. ďalkové, stierače, O nabíjaní, o autopilotovi, Áno, áno. hej? zamykanie svetla, display. Len aby nám to hackeri počas jazdy nenapadli. navigácia, server, software, aký tam je. Môžeš to upgradeovať. Hej. To je automaticky Teraz už pripojené. áno, už na mi píše, internet. že je software update. Tam mi píše, že kedy stiem ho, to mi píše, tak dám Môžeš si schedule, že naplánovať, 3.15 som ho dal, vždycky tak večer ho dávam. No. Nech sa nainštaluje. EU kontrola 4 roky po zakúpi auta. Ja aj to má len jednu servisnú prehliadku po 4 rokoch? Áno, Dobre, no však oleje neriešime nič. neriešime tu nič, jediné čo sa tu rieši je SOS. Keby náhodou niečo neď automaticky. Takže tak. Takže tak. Takže ďakujeme za skvelý zážitok. No to je dobre, som rád, že sa vám to ľúbilo. Dobre, a dvere otváram s tlačením? Áno. Dobre. Takže ešte takýto detail, táto kožušinka tu, hej? Dobre. Koška, vyhrieva. Žiadne tlačítka ináč. Vyhrievanie sedačiek a také veci, to všetko cez displej riešiš? Hej. Dobre. A nejaký zvuk to vydáva, to je zrejme chladenie batérie, hej?
tých brzdách vidno, že sa moc nepoužívajú. Mne to vidno na tých zadných, lebo predné sú silné a tým pádom tie zadné. Marek. Dobre. Z 0 na 100 asi za 3,2 sekundy sa mi zdá, alebo 3,4. A maj vlastne, vždycky to spoznáš. Je dual motor, sú Tesly, ktoré nemajú tu dual motor, potom je dual motor a potom je dual motor s červenou čiarkou. Tu sú tie kamery, aha. Á, Tu máš kameru. jasné. A vlastne vpredu a ešte vnútri máš jednu. Vlastne vpredu, Vnútri ako normálne vnútri, no. na posadku. Na posledku, no. On ťa vlastne sleduje, Čo robím? čo tam, jak je hore svetné. Aha. Takže oni vidia, čo robím v tomto aute. Takže dík. Stanovisko, Amerika. Vidíme sa na Slovensku. Asi tak.